Solana očakáva, že ako náhle vstúpia medzinárodné vojská na územie Kosova a eskortujú utečencov do ich domovov, výjdu na svetlo sveta dramatické fakty o zverstvách, ktoré sa tam v rámci etnických čistiek páchajú. Finálny holokaust, bezcitná genocida starcov a detí. Všetko je súčasťou písané v dejinách. Teror a násilie, smútok a plač. Milióny matiek, vychovaných synov a častokrát úplne zbytočne. Masové hroby vojnových obetí, zmrzačené telá duše. Kričí bolesťou a každou sekundou je bližšie koniec. Atomové zbrane všetko vyriešia časovanou lomkou ľudského zla. Novodobý nacizmus, fanatické zlo, koniec tisícročia znamených skazy. Rozbité mestá, skazený dáv, krvavý koniec tisícročia. Zmrzačené tisícročie.